aby vedela, že kto je tu pán. Poďme ďalej, halušky prichádzajú, priatelia. Peter Haluška, Peter Bartko, Jimmy Cars, Rally Team, Seat Ibiza, Prešov. Seat Ibiza a Peter Haluška s Petrom Bartkom, čo sa chcete vymeniť? Aha. Posiela svojho kamaráta, niekdejšieho supera, veď toto všetko je ešte generácia, ktorá niekto jazdí, niekto ešte len bude jazdiť nejako. Ešte sa vrátime. My sa ešte vrátime. Peter Haluška a Peter Bartko, Seat Ibiza, vedúca posádka, trieda RP3, respektíve jedna z tých vedúcich posádok najrychlejšej triedy. Pretože... školu? Pretože... Kisucký, Peter Dedeček, Seat Ibiza 1, pardon, Peter Haluška, Peter Bartko, prepáčte, tak, Peter Haluška, prepáč, áno, Peter Haluška, Peter Bartko, štartové číslo 52. Štartujúci v triede RP3, no a samozrejme, že, pardon, 28 minút a 5 sekúnd k tomu. Mistakes I've made a few.
a hymna pre víťazov aj v slovenskom rally pohári. Si dospievame? Môžeme. Každopádne gratulujeme víťazom Petrom, Haluškovi a Bartkovi číslo 52 a môžeme ísť ďalej.